Takže je tu váš milovaný Joxtrixy a dneska tu máme ďalšieho kamaráda menom Alfík 22. Áno. Ahojte. Tak a dneska znovu ideme hrať náš sviet. Kde to je tá sračka? Tady. No a hral som trošku za kamerou, snáď sa to nic. Ty. Čo bylo? Toto čo bolo toto? Jej, čau, Spidey. Tarantula ako v minulom videu. Runtatula. Áno, Runtatula. Tak, toto Spider-Eye. A, promiňte dámy a páni. Takže dámy ja som späť a už je všetko v pohode. Ja som mal nahodený jeden neporadený deckshipek. A jestli by ste chceli v ďalšom videu deckshipek, tak mi napíšte komentár. No, ja som mal vyspať. Ja chápeme. Napadnete nejaký zombie. To sa zobudím sa, že PÁČ! Som nakazený. Dáme ho. Mečíkem, ktorý si teraz berú. No a dneska... Mŕtvým ho zabijeme. Áno. Zoberieme si mŕtvičku a ideme ho zabiť. No, teraz konečne pôjdeme nájsť toho psa, ktorého už tak strašne moc chcú, až na to sere. Tak si zober kostičku. Máme. Mám 15. A masličko. Budú raw brief. To je tady. Nie. Ham. No tak my ideme ďalej do nekonečná a ešte ďalej. Cíka. Áno, Cíka. A ten by mal byť smiešnou bajme. Ten tu není. Pip. Cíka. Krokník. Ináč, Alfík tady, Alfík 22 vie úplne dobre napodobňovať zvieratá. Je to úplný... Ako sa volal ten Cík? Mám tak blízko dedinku. A krávičku a What the fuck? What the fuck? Mega hubička. What? Áno. Tak, houbička dostala listom. No a my ideme do dedina. Dobrý večer, priatelia. Dedina. To prodávaš. Jeden emerald, 2 glowstony, nasrat more. I to, 3 emeraldy na knižnicu, nasrat, emerald za 3 chleby, nasrat. Drahí sú. Dávajú veci a kreten zase. A sa ani na zlato môžu stať. To je tady, rozhledňa. Už v kosteli som teraz bol. To je tady, Proč som si nezebral sekeru, ja som bol. Zeberem dom. Enchanting table. Pekne, ale aký sa tak. Krávička. Hej, ty čo? Ona mu líže tego. Hej, ty to si dáš. Co prodávaš? Kluku? To není zlé, ale ja nájsť 16 slepých. Ty si bohatý kamarát. To čo, 11 knížek za emerald? Tak, emerald, ty co prodávaš? Takže teraz si ma tak nádherne obchodovať s tým. Vidíte, ten už nemá rád. Ty čo, dávaš ďalej? 11 emeraldů za klop. Sorry bro. Emerald za 10 šípů. Šípů mám dosť doma. Hej, ty čo prodávaš? Chlapečka. 20 tu za emerald. Stoj tady. Ty co si tady? On potrebuje, koľko toho by chcel? Ten typeček. Náš. Jen tu nemajú žiadne obiliny, ani nič také. To čo je za chudobnú dedinu? Ty dovieš, že akú sa či niečo malo. To čo je toto? My kde sme? Žebrácko. To je žebráci Tam toto? bola bylinka. Kde? To je schodami. Krávička. Vyhulím. To sa mohol zavídať.
Že by som sa sem presťahoval. Nebolo zle, dobrý nápad. Takže dneska si prenesiem, takže dámy a páni, ideme sa sťahovať. No nie je to tak ďaleko od spawnu, takže to je dobré. A máme konečne prvého emíka, ktorého ja vždy používam ako chrániaci amulet. Že, kráva. Samozrám. Co? Ja, koľko? Červené. Je nejaké. Jak moje. Živý. Tak. Jste tupé, jak moja babka. Áno, oni si povedia babi ten. Čistá baba, čistá baba. Nevedza ani povedza. La. Tak, a my zasťahujeme, všetky dôležité veci bereme, pičoviny nechávame a... Tak, čo tu necháme? Zebeme síc, mostov bereme, nožničky bereme a myslím, že to je všetko. Sťahujeme sa, ľudia, počkaj, som zapomnel. Mushroom, preč, bereme postel. Musíš priniesť aj čestu? Hovadiny. Čestu mi daj. Dá mi čestu. No a my ideme dál. Nechám ich tak. A sťahujeme sa do dedinky. Dedina, moja dedina. Chudobná Dedina. Hej! No tak, a psíčko jsme ani nepotřebovali, ale jsme dedinu. Aké to nádherné. Hej, ale máme tu brzový biom. Juhu! Co tu máme? Brzový biom, tam jsou brzy. Jej! Jej! Proč kecáme? Jej! Duba. Tu zežereš. Kráva. To je kráva, nechám na pokoji. A čo mi dávaš ty? Čo mi dávaš ty? Cigán. Ne, to není on. To mi dává. Ten prvý. Čo dávaš? Ne, to nejsi ty. Ty to dávaš cigán. Ty to dávaš cigán. Nic, tak nikdo není. Je, knížky. Áno, knižky, co dávate. No tak tady se zabýváme. Hoď sem tú postel. Ne, ja viem, čo spravím. Viem, čo spravím. Sprav si lepší dom. Ja uvažovať logicky. Toto rozkopeme. A dáme. Zase spravíme miestečko. A budeme tady prečať, tady bývať u nejakých cigáňosov. Nie? No, vidíte. Už tu máme aj crafting, vidíte? To je boháčik. Ale my za chvíľu budeme končiť, lebo už natáčame 9 minút a za 1 minútu ale za minútu končíme. A si budem porozprávať s dedinčanama. Dajte mi veci, ľudia. Budem s nima vypraviať. Co máš? Prčovinu. Hej, on tu měl kremeň. On tu má kremeň. Aha, ne, nemá kremeň. Debil. Ej, vlastně oni dělali malou věci, že jo? No dámy a páni, já se s vámi loučím, už natáčáme maximální počet.
No takže, dámy a páni, ahojte, lúči sa s vami Oxtrix a